Tak tie prvé tri kola boli ťažšie, dávali sme sa dokopy ako mužstvo. Keď sme spolu ešte, tak dobre, nie sme zohraní. Ale ukázali sme tú silu v tú Banskú Bystricu, dali sme dať do sedíčko a pokúsili sme sa víťazstvo. Tak ja tie zápasy hodnotím veľmi dobre, či už zápas za Slovanom alebo v Petržalke. A myslím si také, že čo sme ukázali silu mužstva, že sme vyhrali z Banskú Bystricu a ideme ďalej. Tak rozdiel medzi 4. a 2. ligou tam je, dá sa povedať, že dosť veľký, či už v tréningoch, v zápasoch je to oveľa rýchlejšie a už treba si len zvyknúť. No. Je tam dosť taký rozdiel, že človek si musí dávať pozor na tie priestory a dotlačať tie hluché miesta a hlavne ide do tých súbojov. Neviem, či to je, asi je to nejaká smola. Každý zápas, ne že si dávam pozor, ale furt sa mi niečo stane, že mám hlavu takú, akú mám a už mám tak obúchanú, že ma to ani nebolí. Tak ten prechod zo 4. ligy do 2. bol veľmi výrazný, si myslím, a budem sa snažiť byť ako on a chytiť sa tej šance. Výhra Coca-Cola poháru, ešte keď sme boli vo škole a to sme leteli letadlem do Francúzska, do Valenciennes, takže asi to bol taký najlepší zážitek. Áno, súhlasím so Šebem, to bol taký najlepší zážitek, výhra celoslovenského vlastne tej celoslovenskej súťaže a vlastne tak do toho Francúzska a na ten zápas Olympique Marseille Valenciennes s Vietnam Shebem. Tak určite pre mňa je to srdcovka, hlavne polovníctvo, no? To je môj najlepší koníček. Tak môj koníček sú ryby aj voľné časy a samozrejme čas strávený s priateľkou, s rodinou. A za podbuzovanie a za tie online prenosy, ktoré sledujú, keďže momentálne sa nedá chodiť na tie zápasy a nech nás ďalej podporujú a držia palce v tom, aby sme boli prví. Tak hlavne sa teším už na tú atmosféru, kedy ich tady uvidíme a budeme môcť zažiť s nima to víťazstvo.